Ďalej vás poprosím, čo sa týka videí, nečakajte odo mňa, že budem natáčať nejaké krátke videá a čo najrýchlejšie a čo najviac povedať. Keď si tieto videá chcete pozrieť, tak si ich pozrite, keď si ich nechcete pozrieť, tak si ich proste nepozrite. Je to vaša osobná voľba. Momentálne vyrastá asi takáto generácia. Neviem, ale ja keď čítam knihy, tak si čítam všetkých 300 strán, nie iba jednu. A to je vlastne môj názor na túto generáciu. Takisto, keď pozerám nejaký film, tak si nepozriem prvé 2 minúty a idem na ďalší, ale pozriem si ho celý. Ďalej, tieto videá sú určené pre vás. Veľa ľudí ma poprosilo, aby som točila videá zo svojho života. Je to na vás. Keď chcete sledovať, sledujte. Keď nechcete, tak ma nesledujte. Keď chcete lajkovať, tak lajkujte. Keď nechcete lajkovať, tak nelajkujte. Keď chcete komentovať, komentujte. Keď nechcete komentovať, tak to nekomentujte. Všetky tieto videá budú nahrané na YouTube kanály. A ak chcete podporiť tento projekt, kľudne môžete kliknúť dole odoberať. Ale je to vaša voľba, nebudem vás nútiť. Môžete si pozrieť, nemusíte. Dobre?